Blížia sa voľby a kráčaš si tak po ulici domov, keď stretneš demonštrantov za slobodu od amerického diktátu. Zjapajúci paviani v zelených tričkách sa pri tebe zastavia a dajú ti letáčik s prísľubom odhalenia toho, ako Amerika používa taktiky nacistov, aby nám vymyli mozgy. Prekrútiš oči a ideš ďalej domov. No už o pár minút neskôr si nevieš pomôcť a zo zvedavosti sa rozhodneš letáčik prečítať. Ako to teda je s tou americkou propagandou? Som Šimon Žďarský a toto je Plochozemský špeciál. Propaganda nie je len klamstvo. Je to súbor komunikačných techník, ktoré majú ovplyvniť, ako cítiš, čo považuješ za normálne a komu veríš. Nejde len o to, aby si uveril jednej verzii príbehu. Čo sa propagandy v Amerike týka, tá je v rámci USA ilegálna. Zákon z roku 1948 zakazuje americkej vláde šíriť propagandu zameranú na domáce publikum, ktorá má ovplyvňovať verejnú mienku. Dôvodom tohto zákona bola propaganda publikovaná počas druhej svetovej vojny. Mysleli ste si, že nacistické Nemecko bola jediná krajina s ministerstvom propagandy? Oficiálne áno, no reálne to bolo trochu inak. Administratívy prezidentov Roosevelta a Trumana oficiálne odmietali produkciu propagandy. No vytvorili niekoľko inštitúcií, ktoré ju robili. Boli ním najmä Úrad pre vojnové informácie, ktorý vydával novinky na fronte, ako aj propagandistické filmy. Vznikla tzv. WWB, Rada vojnových spisovateľov, ktorá je dnes označovaná za najväčší propagandistický stroj v dejinách. V propagande sa používali kultúrne a rasové stereotypy, aby sa posilnilo vnímanie japonského ľudu a vlády ako nemilosrdného a zverského nepriateľa. Hoci po vojne prišiel zákon, ktorý takúto propagandu zakazoval, vláda ho ihneď obchádzala a ak nie priamo ignorovala. V 50. rokoch mala propaganda v oblasti vzdelávania podobu filmov, ktoré deti pozerali v škole. Najznámejšia je aj na YouTube dohľadateľná séria How to Spot a Communist. Ako spoznať komunistu. If a person consistently reads and advocates the views expressed in a communist publication, he may be a communist. Tieto filmy šírili strach z hrozieb komunistickej revolúcie v USA a tak sa obdobie 1948 až 59 nazýva The Second Red Scare, druhý červený strach. Ten prvý sa odohral ešte za prvej svetovej vojny. V rovnakom čase je v americkej politike fenomén McCarthyzmu spomenovaný po senátorovi McCarthym. Snemovňa reprezentantov vytvorila výbor pre neamerické aktivity, ktorý viedol vyšetrovania proti kultúrnym a politickým figúram ľavicového spektra. Medzi obete McCarthyzmu patria aj velikáni ako Oppenheimer, otec atomovej bomby, či herci Charlie Chaplin a Orson Welles. Jeden z najväčších udavačov a svedkov pred výborom bol budúci americký prezident Ronald Reagan, vtedy herec a predseda hereckých odborov. Je nutné povedať, že perzekúcia výboru pre neamerické aktivity bola v svojom štýle podobná tej za normalizácie u nás. Herci a iní ľudia na tzv. Čiernom zozname nemohli študovať, nemohli do dobrej práce, ak vôbec do nejakej. Týchto obetí, ktoré stratili svoje prácu, bolo až 12 000 vrátane 300 hercov, scenáristov či režisérov a takmer 100 ľudí bolo dokonca uväznených. Keď skončilo ťažké obdobie McCarthyzmu, nahradili otvorenú propagandu tajné operácie. Operácia Mockingbird pod taktovkou CIA manipulovala domáce spravodajské médiá, verbovala popredných amerických novinárov do propagandistickej siete a mnoho ďalšieho. Podpora CIA pre takéto krycie organizácie vyšla najavo, keď článok v časopise Ramparts z apríla 1967 informoval, že Národná študentská asociácia dostávala financovanie od CIA. V roku 1975 vyšetrovania kongresu odhalili prepojenie agentúry na novinárov a občianske skupiny. Hovoríme veľa o domácej propagande, no Amerika je hlavne obviňovaná zo šírenia a propagandy v zahraničí. Pravdou je, že aktivity americkej rozviedky v oblastiach propagandy boli oveľa menej okaté a menej rozsiahle než tie sovietske. Najmä pred prvými voľbami po vojne v Taliansku viedli Spojené štáty veľkú propagandistickú kampaň, pretože krajine hrozilo, že voľby vyhrá komunistická strana. USA podporovali skrz Rádio Slobodná Európa rôzne projekty v Európe, ale snažila sa skôr intervenovať ekonomicky. Propaganda v oblastiach, kde USA mali svoje záujmy, ako v Južnej Amerike či na Blízkom východe, nebola hradená a riadená priamo Američanmi. Skôr CIA rozdávala spriazneným politikom a režimom finančné prostriedky a noty. Výnimkou boli tajné propagandistické kampane v Taliansku, Afganistane a Čile. Podľa správy Churchovho výboru z roku 1975
Viedli americké agentúry v Čile masívnu propagandistickú kampaň, pričom len počas 6 týždňov bolo v amerických a európskych médiách umiestnených viac než 700 spravodajských položiek, ktoré boli výsledkom aktivít CIA. Už to počujem. Za obrazovkou si už hovoríš, či sú dôkazy o takejto propagande aj v dnešnej dobe. Bohužiaľ sú. Podľa správy agentúry Reuters viedli Spojené štáty v rokoch 2020 až 2021 dezinformačnú kampaň na Filipínach, ktorá bola neskôr rozšírená do Strednej Ázie a na Blízky východ. Jej cieľom bolo zdiskreditovať Čínu, najmä jej vakcínu Sinovac. Podľa Reuters vojenský personál na leteckej základni MacDill na Floride prevádzkoval falošné účty na sociálnych sieťach. Počas pandémie COVID-19 šírili hashtagy ako China is the virus a príspevky tvrdili, že vakcína Sinovac obsahuje želatínu z bravčového mäsa a preto je podľa islamského práva haram, teda zakázaná. Americkí diplomati, ktorí o kampani vedeli, boli proti tejto myšlienke, no armáda ich prehlasovala. Zároveň podľa Reuters požiadala technologické firmy, aby obsah neodstraňovali ani potom, čo ho odhalili Facebook či Twitter. Hlavným dodávateľom pre americkú armádu v rámci tohto projektu bola spoločnosť General Dynamics IT, ktorá za svoju úlohu dostala $493 miliónov. Kampaň mala údajne za cieľ čeliť čínskej COVID diplomácii. Hovorkyňa Pentagonu pre Reuters uviedla, že Čína začala dezinformačnú kampaň s cieľom falošne obviniť Spojené štáty zo šírenia COVID-19 a že USA využívajú rôzne platformy vrátane sociálnych médií na to, aby čelili škodlivým vplyvovým útokom zameraným na USA, ich spojencov a partnerov. Tento plochozemský špeciál sa bude venovať aj ďalším spoločenským témam, ktoré ovplyvnili dezinformácie a doplňa rozhovory, ktoré práve na tieto témy vediem s expertami a inými zaujímavými hostiami. Ďakujem za pozornosť.